Ahojte, vítajte na našej ďalšej epizóde Dubajskej reality a gossip. Moje meno je Monika. A moje meno je Natália. Nás poznáte, sme dve maklerky, ktoré v Dubaji žijú a dnes sme sa rozhodli s Monikou rozprávať o našom živote v Dubaji, aké miesta tu máme radi. Verím, že veľa divákov alebo našich sledovateľov budú tieto typy zaujímať a verím, že... Chceli by sme vám priblížiť viac náš dubajský život a odporúčujem vám miesta, kam by ste mali ísť, čo sa oplatí vidieť a zažiť. Poďme na to. Takže, Natálka, prvá otázka z mojej strany. Kam by si odporúčila našim divákom ísť na taký krásny obed pri pláži cez víkend? Naša veľmi dobrá, alebo teda obľúbená lokalita, určite tvoja, budeš súhlasiť DJ1. Kde teraz otvorili naozaj najlepšie reštaurácie z celého sveta. Je to plážový klub za plážovým klubom a reštaurácia za reštauráciou. Napríklad Siren by Gaia. Áno. Potom La Baja. Áno, tam sa boli cez víkend. A La Baja alebo Paoli. Áno. A takisto Gigi. A cez víkend boli sa nájsť na obede v Šakalín. Ako to jedlo bolo wow. Čo sme tam mali vlastne? Mali sme tam tie tartars, a hlavné jedlo sme mali nejaké ryby, drinky boli tiež fajn. Veľa kaviaru. A potom sranda bola, sme sa vlastne, Siren Gaia bola vlastne plná, nie? Tam sa normálne nedostaneš, musíš mať fakt rezerváciu dopredu. A každá reštaurácia potrebujete mať rezervácie dopredu. Takže v tom Siren to bolo, že sme sa tam vlastne tak dostali cez tú pláž, nie? Tak, to som chcela povedať, že im dáme taký tip, že keď sa nedostanú možno k voľnému stolu, tak sa tam dostanú cez pláž. To je taký náš zákulisný ťah. Tak. Idete cez pláž a dostanete sa až k baru. Dobre. Tak, dobre. Čo by si odporúčala ty, čo sa týka reštaurácie nie pri pláži, ale napríklad v downtowne, keď niekto obľúbuje lokalitu downtownu pri Burj Khalife? Tak ja by som určite odporúčila Trow v Dubai Mole. Majú najlepší výhľad na fontány a Burj Khalifu. A to jedlo je tam také internacionálne. Mať tam od najlepšej pizze, cestovín po sushi. A viete si vychutnať aj vodnú fajku, šišu s výhľadom na fontány. Takže ja by som to určite odporúčila. A ak niekto si chce dať nejaký ten drink pri pohľade na fontány, môžu zájsť do Time Out Marketu, kde nájdu aj najlepšiu kuchyňu Dubaja. Sú tam vlastne viaceré stánky, alebo teda také okienka, je to na taký štýl samoobsluhy, že tam viete ochutnať rôzne jedlá z výberov tých najlepších kuchyň a reštaurácií, čo tu máme. A takisto sú tam dva veľké bary, čiže si tam môžete zobrať svoj drink a následne prejsť na terasu, kde máte výhľad na Burj Khalifu a fontány. Ale aj boho je dobré. Na raňajky. Áno, takže veľmi potom na tie raňajky, keď niekto by mal záujem, alebo teraz, čo je ten virálny obrovský croissant a obrovské cappuccino, tak odporúčam ísť do Bohox. Ak niekto si chce ochutnať tento veľký croissant a kávu veľkú, musí si to objednať 24 hodín dopredu minimálne. A následne teda môžu si urobiť nádherný content ako všetci. Ale takisto jedlo je vynikajúce, dosť rýchlo aj spravené. Keď máme vždycky... Čo sme to tam mali, prosím? Ten kajmak honey. Kajmak honey, ale aj tie beef brisket vajcia boli. Vlastne to bola žemla, na tom bolo to beef brisket, to je také 48 hodín varené hovädzie mäso a vajíčko na vrchu. Akože mäso moc nemusím, ale niečo tam strašne To sa volá, že Turkish breakfast, turecké raňajky a to je vlastne ich taká špecialitka na raňajky. Dokonale. Je to obrovské, dostane taký veľký tanier, tam máte džemy, pečivo, vajíčka, turecký sujuk, to je taká tá klobása ich, takže wow. Inak to je sranda, no, že my dve ako hovoríme o jedle, lebo my milujeme jedlo. My milujeme jedlo a jedlo miluje nás. A Dubaj je o jedle. Dubaj je, myslím si, že najlepšie centrum sveta v jedle. Tak. Myslím, že som povedala správne, ale ňam. Dobre, čo by si odporúčila našim divákom ísť na taký
sobotnejší deň strávený na pláži. Že nejaký beach club alebo miesto, kde sa dá ísť oddychnúť, lahnúť si na nejaké lehátko alebo nejakú pláž by si odporúčila? Za mňa, ak mám chuť relaxovať a nemám chuť na nič také, proste, že sedieť na lehátku, ležať na lehátku a môžem tam aj sedieť, tak Kite Beach, mám veľmi rada Kite Beach, dá sa krásne prechádzať a je tam nádherný piesok, nádherná pláž. Ak niekto hľadá oddych tiež pri krásnom Azurovom mori a čistej pláži, tak Somersault. To je za mňa jeden z najlepších beach clubov v Dubaji, alebo potom ešte Sal. A pri Somersaulte je výhľad na Burj Al Arab. Tak, to je hneď pri Burj. Nie je to najlacnejšie, ale keď si tu už na tej dovolenke a chcete si užít miesto s výhľadom na Burj Al Arab, myslím, že ten Somersault je to najlepšie miesto. Myslím si, že môžeme povedať aj cenu, aby vedeli sa orientovať. Platí sa tam cez víkend 800 dirhamov, čiže 200 eur približne a 50% z toho je, myslím, redeemable na jedlo a pitie. To znamená, že môžu si to vlastne objednať v rámci toho kreditu. Tak, a cez víkend je to 500 dirhamov, čiže okolo 120 eur a polovica z toho. A ja som teraz objavila lacnejšiu alternatívu, hneď asi 5 minút odtiaľ je Nuska, to je v hoteli Jumeirah a oni majú, myslím si, že 400 na hlavu, 400 na osobu a tam máte neobmedzené pitie a jedlo behom 3 hodín, to je. To myslím si. A potom ešte by som poznamenala, najlepšie beach cluby sú na West Palm aj. Tam máte vždycky tiež, zaplatíte 200 dirhamov a máte to plne, vlastne to môžu ľudia minúť na tie jedlá a drinky. A máte v tom vlastne uterák, vodu a to lehátko. Čo by si odporúčala na takú večernú, nie že prechádzku, ale proste na večer v Dubaji. Na drinky, na dobrú večer. Tak ak človek chce za niečím luxusnejším, za gastronomickým zážitkom, tak by som odporúčila DIFC. V DIFC máme tie najlepšie reštaurácie Dubaja. Sú tam vlastne od japonských po talianske, alebo taký koncept teraz je v Dubaji, že ste na večeri a potom sa to premení do takého klubového rytmu alebo klubovej atmosféry. A to by som povedala, že je Zuma najlepšie. Do Zumy určite treba ísť, ale treba mať rezerváciu, alebo musíte byť teraz taký trend tam, že treba byť zmiešané páry, že musíte byť 2 dievčatá, 2 chlapci a muži. A takisto sa dá dostať takto aj do Amazoniko. Amazoniko má takú peruviánsku, latínnu kuchyňu latínsku. A tam je dobré ísť na večeru a potom neskôr ísť hore na terasu. Tam je najlepšia party vždycky po tej polnoci. A ešte by som chcela teda poznamenať, v Dubaji večera začína okolo 9:00. Je to dosť nezvyk pre našich vlastne ľudí zo Slovenska a Česka, pretože u nás je so zvykom jesť o 6:00 večer alebo o 7:00 a teda tu je to také, že o 9:00. No. Preto pozrú, televízne noviny. Preto veľakrát mi ľudí hovorí, že to o 9:00 jete pre Boha, môj žlčník. No. Ale nie, to tak proste je, lebo tu, keď prídete do reštaurácií o 7:00, tam nikto nie je. A najlepšia atmosféra je až o tej 10:00, 11:00. Čiže o 9:00 tam prídete, dáte si tam dobré jedlo, drink a potom to vlastne celé premení do takej dobrej atmosféry s tou hudbou, no a s ľuďmi okolo. Ako vedomuješ si to, že sa rozprávame len o jedlo. A tak my milujeme jedlo. Hej. A môj muž je vlastne aj z gastronómie, takže je to také, že mne srdcu blízke. Takže to by som poradila pre takých ľudí, čo hľadajú taký skôr luxus, blinky blink Dubaj. A ak by niekto rád išiel za niečím takým ležérnym na obyčajnú reštauráciu, kde môžete ísť normálne v šlapkách, tak sa povie, tak v Maríne je veľa reštaurácií pozdĺž JBR. Pre mňa obľúbená je Cheesecake Factory, majú obrovské porcie a najlepšie je Alfredo fettuccine pasta. To sú cestoviny so syrovou omáčkou a s kuracím mesom. A jedny cestoviny majú tak 1200 kalórií. To je detail. A potom treba to zakončiť brutálnym cheesecakeom. Moja maminka, ak pozerá, tak by vedela rozprávať. A takisto teraz tam otvorili môj obľúbený fast food z Ameriky, Chipotle. To sú mexické také akéby bowls.
majú aj burita a to je dokonalé. Ja som taká rada, že to tu otvorili. Učilo ti to? Ja som to skúšala. Ja to milujem. A čo ja viem? Ja to už poznám z Ameriky, sme chodili, keď som bola ešte letuška, a tam sme to objednávali na izbu a tak. A to vždycky som hovorila, že prosím, nech otvoria Chipotle v Dubaji. No sa mi to splnilo. A taká ešte pikoška, ja som im dokonca písala asi pred 2 rokmi, že či nemajú záujem otvoriť v Dubaji pobočku. A to bol taký môj biznis nápad, že čo keď im napíšem a ich prinesiem sem do Dubaja, lebo to vždycky pôjde, táto Chipotle, to je fakt tam obľúbené. No a odignorovali ma aj na Instagrame, aj na LinkedIn. Ale otvorili. Takže možno to je aj vďaka mne. Tak. Som im dala nápad na dubajský trh. Tak. Dobre, čo by si odporúčila našim sledovateľom? Miesto, neviem, či si bola niekedy v Dubaji, že také miesto, kde robia nejakú show, kde je tancovanie, spievanie, možno nejakí artisti alebo také niečo? Za mňa La Perle. To je nádherná show. Vám tam prší počas predstavenia, je tam veľký bazén a tí akrobati naozaj robia úžasnú show, takže za mňa La Perle. To je na taký to Soleil de Soir, že? Potom takisto by som odporúčila, v Dubaji máme, že z večerou, či je show, to by som odporúčila Dream, to je v Adres Beach Resort v Maríne. Tam to je fakt veľkolepá show, je to úžasné. To je troška drahšie, tam je minimum spend, že koľko musia minúty ľudia minimálne na hlavu 1000 dirhamov. Alebo Bilionér. No a druhá vec Bilionér, ale teraz tam bola známa a hovorila, že to nebolo až také dobré. Fakt. Skôr by som možno odporúčila Theater, to je na Sheikh Zayed Road zasa pri Downtown. Tam je tiež taká veľkolepá show, môžeme tam niekedy ísť. Takže, ale ten Dream odporúčam. To, ako sa to volá Dream, tak je to naozaj Dream. Je to úžasne veľkolepé. Dobre, rozmýšľam, ďalej. Myslím si, že potom, čo by sme len odporúčiť tým ľuďom, ak hľadáte niečo mimo Dubaja, tak v Umm Quwain, to je ďalší štát za Dubajom, by som odporúčila Kite Beach Center. Vyzerá to ako také dubajské, alebo teda emirátske Bali. Sú tam prírodne, na taký skôr prírodný štýl pláže a hlavne tá jedna pláž tam je taká, že tam sú také z tej slamy a dreva a vybudované také domčeky, lehátka, dážniky a to jedlo tam je úžasné. Majú tam tiež zdravú kuchyňu, čerstvo uvarené ryby, krevety, takže to by som určite odporúčila. A za takým výletom by som odporúčila ísť do Haty na kajaky. Tam keď sa chceš šlapať. Ale Hata, kajaky, tam myslím sa moc nešlape. Ale je tam aj turistika. Je za tým taký názov. Nie je to Hollywood, ale Hata nápis, takže to je, určite sa oplatí ísť, ak sa chce niekomu šlapať. A ak sa niekto chce ísť oddychnúť na kávu, tak je tam také centrum, akéby urobené s takými športami, že sme tam hádzali nožiky o stenu. Takisto tam sú rôzne také športy vonkajšie a tobogány a také. Takže to odporúčame si požičať auto a ísť tam určite za výletom. No a poslednú vec odporúčila by som Abu Dhabi. V Abu Dhabi odporúčam si požičať auto alebo zobrať si nejakého miestneho sprievodcu, kto vás tam zoberie. Určite tam treba pozrieť tú Grand Mosque, obrovskú mešitu, ktorá má nádhernú, krásnu atmosféru. To je úplne úžasné niečo. To je také, že tam taká hlboká tá atmosféra, tam je také ticho, to je fakt, je to úžasné, pokojné. A potom odtiaľ by som odporúčala ísť do Emirates Palace, takže tam to je v centre Abu Dhabi a majú tam to zlaté kapučíno. A vlastne z toho celého palácu vybudovali, je to vlastne hotel. Teraz to je pod manažmentom Mandarin Oriental, kedy to bolo kempingsky a tam sa vedia ľudia poprechádzať, tam nádherné a odtiaľ sú krásne fotky zvonka. No a... Ja v Abu Dhabi odporúčam Sadayed Island. Tam je krásne more. To je nádherné more, nádherná pláž, biely piesok, čiže ak niekto naozaj chce krásnu pláž, tak jednoznačne tam. A ubytovať sa tam. Mandarin Oriental tam teraz stavia nový projekt, takže ak niekto uvažuje investície v tejto lokalite, alebo teda v Abu Dhabi, tak vyzerá to naozaj úžasne. Je to ich prvý rezidenčný projekt. A teraz sa vlastne rozrastá aj to Abu Dhabi, ešte tam stále je to také, by som povedala, kľudnejšie oproti Dubaju, ale máme tam projekty teraz. Aldar developer sa tam vlastne teraz rozrastá, takže máme aj toto v portfóliu. A mňa ešte napadá, keďže stále sme rozprávali o tom jedle a o pláži a tak ma ešte napadá možno miesto na západ slnka.
A mne sa veľmi páči Hyde, to je v púšti, taká kaviareň. Áno, počula som o to, nebola som ešte. Je to nádherné, je tam také veľké sklenené akoby zrkadlo alebo kocka, alebo ako tá kocka, to sa všetci influenceri fotia teraz. Je to tam naozaj krásne západ slnka, takže za mňa na západ slnka asi. Áno, takže to odporúčam, ak niekto chce zažiť takú tú púštnu atmosféru. Áno. A ak je niekto akčnejší, tak určite si treba vybaviť, máme na to číslo vlastne na WhatsAppe. Je to firma, ktorá zoberie vás z hotela a zoberie vás do púšte. Je to jazda po tých dunách, potom môžete využiť jazdu na tých štvorkolkách po púšti. Takisto neskôr je to taký akéby čo to je snowboard, ale taký, že sa púšťajú pieskový board potom a potom neskôr je to zakončené takým piknikom v púšti. Takže to by som odporúčila také akčnejšie. Dobre, myslím si, že to je na dnes všetko, čo sme vám poradili. Ak možno máte nejaké otázky, alebo počas tohto videa niekoho napadli nejaké otázky, čo sme možno neporadili, nepovedali, tak ľudí nám napíšte do komentára. Alebo osobne správu. Alebo osobne, áno. A my vám poradíme. Dobre, ďakujem vám krásne, že ste nás dneska počúvali. Dúfam, že vám boli naše tipy nápomocné a lúčime sa s vami pre dnešný deň. Ďakujeme. Ahojte.